Ak chodíme do kostola raz za nedeľu alebo aj raz za pol roka, tak si zvykneme na niektoré výzvy, hej, ktoré tu modlite sa, nesmilnite, postite sa, hej, človek zvykne, však čo tu má počuť. Ale ja neviem, či sa dá zvyknúť na výzvy dnešného evanjelia, kto miluje otca alebo matku viac ako mňa, nie má hoden. Sú úplne iné tieto trošku výzvy, ako by z iného súdka, že s tými modlite sa, postite, že človek niečo tak povie, však som sa pomodlil ráno, Pane Bože, ak si tak dobrú noc, rozumiete, však dobre, hej, že to tak nejako však chodím v nedeľu do kostola, že to si tak nejako povieme, že sa sami ukludníme v sebe, že to áno, to robím, však som v nedeľu do kostola, čo ešte mám, hej, ešte vzbúra v srdci, to nie je láska, to nie je vzťah, nejaké náboženstvo, však sa modlím, čo ešte mám, však sa postím, čo ešte mám, hej, to je ešte taký hnev na ten Boží svet, to ešte nie sme vyprofilovaní, máme veľkú vzbúru ešte voči Bohu, to je mať všetci, voči Bohu zburu a búri sa. A teraz do tej zbúry, keď nám dá ešte takéto požiadavky Ježiš, tak to je ako, že zaklincuje našu zburu. Úplne zaklincovaná. No len viete, ono je to, že my s tými všetkými ako keby vecami alebo s mnohými Božími vecami ich vieme upratať. Dokonca aj diabol ich vie upratať. Nie, že len my. Hej. Aj diabol ich uprace nejako. Hej. Všetko tak nejak dá, že ono sa to uprace. A už keď to diabol uprace tie Božie veci, tak a v nás, hej, že nás nejako upokojí, však veď, že my vlastne sa búrime a za tým je diabol, hej, že je taká diablová zbúra v nás voči Bohu. Však sa modlím, však toto robím, však žijem s jednou ženou, však sa starám o tie deti, rozumiete? Ja to necítim lásku. Ja to cítim hnev a vzburu. A za tým není Boh, za tým není Boží duch, hej, to není Boží duch. To je hnev, taký hnev takého niečoho na niečo, že čo ešte mám, čo ešte chceš Bože odo mňa, hej, že tak to tak niekedy sa tak uprace v nás a my si tak žijeme život na tej úrovni, že niečo áno, ale tieto požiadavky, ktoré sú dnes, kto nájde svoj život, stratí ho, kto stratí svoj život, pre mňa nájde ho, sú už úplne radikálne požiadavky, hej. Však jasné, že bez modlitby, bez nejakého duchovného života není šance toto uchopiť. Toto nás presahuje. Že tá modlitba si povieme, nás nepresahuje. Ten pôst nás nepresahuje. Možno to, že nebudem cudzoložiť, ma nepresahuje. Že to máme zaradené. A nejakú tú úroveň si vytvoríme kresťanstva. Ale do tejto nedorastieme. OK, dobre. Však na jednej strane poviem OK, na druhej strane poviem, že má to jeden obrovský handicap. Obrovský handicap to má. Ja poviem, aký to má handicap. Pozrite sa. Kresťanstvo ako také je starostlivé, ale nie hociak. Na vrchu tej starostlivosti je Otec. Otec, Boh Otec je tam. Hej. A je starostlivosti z línie Boha Otca. Z Otca. A teraz, viete, takto to poviem, možno sa to tak najlepšie dá, to otcovstvo, otcovské niečo dať na klasického, všetci sme mali otca, alebo máme, tak najlepšie to pochopíme všetci na a je to aj také najbližšie, asi otec rodiny. Hej, on nie je asi nič bližšie ako ten otec. A teraz, viete, tých príkladov by sa dalo zlých uviesť veľa, ale uviem taký, ktorý sa tak najlepšie pochopí. Zoberte si, ten otec má dieťa. Už na jednej strane vyhlási, som tvoj otec. Dobre, však, OK, hej, dobre, to je fajn. Ale zoberme si teraz nejaký taký handicap toho otca, ktorý, tých môže byť veľa, hej, to nie je možno fair jeden povedať, lebo keď povieme jeden, tak označíme ako keby len jedný, ktorý tým trpia a možno iný tým netrpia, trpia inými. Ale dobre sa na to vysvetľuje. Rozumiete, to dieťa čaká toho otca a ten otec príde opitý. On príde opitý domov. A viete, čo sa deje v tom dieťati? Začne byť schizofrénia. Že to je otec, ale jemineňku, tá starostlivosť. A viete, ono, ešte si povedzme i ďalšiu vec, že citlivosť srdca alebo vnímavosť, že ona nevníma len nejaké gesto, ale že to prepojenie vníma srdce, čo z toho srdca ide. A to srdce ja nemusím vnímať len vedome. Už musím byť trošku aj podkutý, možno aj duchovne, aby som vnímal vedome, čo ide z toho srdca. Ale keď ja nevnímam vedome, ja vnímam nevedome a podvedome, čo ide z toho srdca. A teraz to je čo za starostlivosť, keď z toho srdca ide istým spôsobom despotizmus. Ono to urobí jednu vec s tým dieťatom. Ono ho to vlastne rozkope. Ono mu to rozkopáva srdce. Rozkopáva mu to život. Potom otec o tom nevie.
Žije možno ako vie. No žije na čo má, alebo žije tak, aký má stav srdca. Žije tak, aký má stav srdca. On nevie inak. On by musel zmeniť stav srdca. Až do týchto požiadaviek. Chápeme, prečo sú tieto požiadavky? Ak sa niekto stane otcom a nežije tieto požiadavky, nie na ceste. Čo robí s tým potomstvom? On ho rozkopáva. Spôsobuje schizofrenu, rozkope. On úplne rozkope to dieťa. A to rozkopaný človek je človek, ktorý proste je úplne nahnevaný, naštvaný, lebo proste jemu sa vyhlásilo, že áno, že láska, že otec je starostlivosť a zápätí ho to koplo. Áno, starostlivosť a zápätí ho to koplo. To sú schizofrénie v srdci, ktoré dokážu poznačiť srdce na celý život niekedy, na celý život. Vlastne tu je otec, Boh, a tu je človek. A medzi tým sme my. Hej, medzi tým sme my. Hej, ten otec veľmi chce, aj všetko robí preto, aby to medzi tým fungovalo. Nie, aby to nefungovalo, lebo keď to nefunguje, to medzi tým, tak to je strašné. To je strašné. Hej, to je rozkopanie. Rozkopáva sa to v tom vnútornom svete alebo v tých srdciach. A potom tie srdcia sú nahnevané. Tie deti sú nahnevané. Viete, piatok mi to naposledy jeden povedal, že mňa znásilnili krstom. Naozaj mi to povedal, bo tam viacej ľudí, si chceli vedieť, vám tých ľudí, poviem, ste vedeli, že to mňa znásilnili krstom. Ale viete, my si povieme, a čo sa búri, to je nejaký rebel a nepozná Boha, ja neviem čo všetko, viete, takto lacno si to zahojíme. Dobre, môže tam byť istá vzbúra tmy a smrti toho človeka, chápem. Ale tam je iná vzbúra. Nalepili na mňa niečo kresťanské, ale nedali mi na mňa nič z toho srdca, z tej podstaty. Nič nedali na mňa zo srdca otca. Nikto mi nikdy neprezentoval srdce otca, nikdy v živote. Ale nalepili, tak ja nechcem to kresťanské, lebo sa stáva pre mňa násilnením. S násilím. Je to násilie. Hejže, tak som tu dieťa, mám otca, ale to je násilie, že ja existujem. Na mňa páchajú násilie vlastní rodičia. Vlastný otec pácha na mne násilie. To robí také rozhorvania srdc. Samozrejme, že to ten detský svet nevie takto rozdiferencovať. To je rozdiferencovať človek, ktorý už istom vidí, vie, chápe. Ani ten otec to nevie rozdiferencovať. To už by musel byť Boží muž, ako tuto sa píše. Elizeus to takto vie rozdiferencovať. To je ten Boží muž, že už rozumie týmto veciam, rozumie, ako to funguje. Má vhľad do tých vecí. Ale o to je to ťažšie. Viete, keď to vie človek už rozdiferencovať, tak si s tým možno poradí. Lebo vie byť nad tým, hej? Si s tým poradí, lebo do toho vidí, lebo tomu rozumie, hej? Ale zoberte, že to dieťa toto nevie takto rozdiferencovať. Ten kresťan toto nevie takto rozdiferencovať. Si to nevie takto. Čiže on nebude nad tým, on sa nedostane nad to. To znamená, že ho to bude ničiť. A zničí ho to. A môže ho to ničiť roky. Roky ho to bude ničiť a roky ho to bude niekde zatláčať a rozhorvávať, že tak takéto kresťanstvo, to čo je, hej? Toto je kresťanstvo, toto? Toto je kresťanstvo, to nie je kresťanstvo, to je už diabolstvo. Presne toto robí diabol, hej? Potrebuje napadnúť niečo medzi otcom a nami, potrebuje to tam napadnúť, dobre, aby to prevrátil, aby vytvoril v tých deťoch, tých zverených hniev na otca, ale až na Boha otca. Ale za to nemôže ten Boh otec, za to nemôže to kresťanstvo a tá autentickosť kresťanstva. Ale za to môže, že my to nerozlíšili sme, že sme to neobjavili, že sme nerástli do týchto požiadaviek, že sme si ich neotvárali, čo znamenajú tieto požiadavky, ktoré sú, kto miluje syna alebo dcéru, ako mňa nemá hoden, ktoré sú aké, o čom? Nedozreli sme do týchto požiadaviek a môže sme ešte, že to moja vec, OK, ale potom už keď sa ty prezentuješ ako kresťan v tej spoločnosti a ty potom stretáš x tých kresťanov, katolíkov, ktorí sa proste vykašľali, lebo cítia násilie, už len z toho, že ich pokrstil, alebo cítia násilie, tak tým len potvrdzuješ, že to kresťanstvo je naozaj násilné. A je nebezpečné. Že nebezpečné. Že diabol prevrátil to kresťanstvo tak, že sa stalo nebezpečným. Že bude rozkopávať. Že bude ničiť. Že bude ničiť to zverené. Čo mi je zverené, to budem rozkopávať. To budem ničiť. To sa dá samozrejme, je len do rodiny, to sa do každého otcovstva, každej starostlivosti, lebo každá starostlivosť otcovská chce ísť k otcovi, k Bohu otcovi. Hej?
Samozrejme, hovoríme teraz o tej kresťanskej rovine alebo kresťanskom poňatí, že ono je krásne dať na niekoho tie kresťanské skutočnosti, okej, sviatosti, ale keď v zápätí, to, čo ide z toho srdca, to, čo môže robiť tá farnosť ako srdce toho kresťanského, alebo neviem, aké združenie, spoločenstvo, alebo kňaz, to, čo ide, je despotizmus, je rozkopávanie, je diabolčina, tak proste tí ľudia sa tak, toto nie. Hej, tak toto nechcem, tak toto určite nezoberem, tak toto nebudem, však mňa vlastne znásilnili. Mňa znásilňujú, páchajú na mne násilie. A ten človek si pôjde preč a naozaj v úprimnosti srdca vidí, že on má pokoj od násilia, a to násilia kresťanstva. My sa potom hneváme, že sú to tí liberáli a neviem čo, a ich označkujeme, akí sú oni liberálni, akí sú oni zlí, ale my si neuvedomíme, že to sme my vyrobili z tých ľudí takých. Že to sme my. Že to my za to môžeme. My kresťania, my čo chodíme do kostola, my čo sa možno najviac modlíme, alebo možno niekedy aj postíme, alebo aj neviem, možno aj nepostíme, ja neviem. Ale my sme nevošli do podstaty. Hej. Vzali kľúč poznania, sami nevošli, iným vstúpiť zabránili, a ešte aj rozkopali, ešte aj zničili. Hej, potom presne toto platí jednoducho, toto je realita, hej, toho života, toto je reálne. Lebo to deti, to ako vnímavosť pre mňa aj prvákov, tretiakov, je tak enormná, čo ide z vás, je tak enormná, že to je neskutočné, keby sme to videli, podľa mňa to nevidíme. Ja si myslím, že keby sme to videli, tak my sme sa veľakrát nemohli. Nemohli by sme so sebou nič nerobiť. Nemohli by sme, by nás to nenehalo chladných, že ja ostanem len tak zabetonovaný vo svojom životnom kresle. Nemohli by sme sa zlakli, že je minenku, to až taký vplyv je, ale podľa mňa sa to nevidí. Lebo asi to chce vidieť aj v Božom duchu, alebo neviem v čom všetko, aby to človek videl. Hej, ono to už potom človek možno vidí, ako keď tie deti. Mi matka povedala, no, tak už moje deti prijali tohto môjho muža za otca, lebo to bol strašný despota a ja viem, o čom hovorím, presne tak. Ja chápem, presne to taký despota, že to sa nedalo. Sú to hraničné už prípady, ale keď my nevieme vidieť v duchu, musíme vidieť iba na hraničných prípadoch. Keď nevieme vidieť v duchu tieto veci a ich nevidíme, sú nám v duchu zatiaľ zakryté, tak iba hraničné prípady nám ukážu, že vlastne ako to funguje. Že už to musí strašne niečo byť, aby sme videli, že aha, že to niekedy úplne, keď tie hraničné prípady sú strašné, hej, ale niekedy až hraničné prípady prinášajú nejaké riešenie. Hej, prinášajú až riešenie. Preto sa to niekedy dostane do hraničných prípadov, aby sa riešilo. Lebo keď sa to nedostane, ono to funguje, ale ono to není nič akože hraničné, však ono to ešte môže vyzerať, že ako je dobré, všetko fajn a neviem čo všetko. Ale pri ten dopad je enormný, v mnohých rovinách zlý a nič sa s tým nerobí. Nič sa s tým nerobí, človek nič nerobí so sebou, nič. Hej, a ešte je presvedčený zo svojho srdca, zo svojho nastavenia, zo svojej životnej praxe, že on je výborný kresťan. Že on plný požiadavky evanjelia, ale on to není pravda. To je len predstava o tom, čo je kresťan. A človek žije predstavu vlastného kresťanstva. On nežije toto. Ja to teraz nejdem vysvetľovať, čo je toto. Hej, my si to tu vysvetľujeme. My si to vysvetľujeme, ten duch a kríž, to je niečo, čo keď nepochopíme, tak nikdy my do tohto nevojdeme. Nikdy. Lebo sa to nedá ani bez ducha, ani bez kríža toto pochopiť, alebo toto prijať do tohto vojsť, čo hovorí Boh, týchto požiadavkách. Dá sa to iba v tom, preto to dneska nejdem vysvetľovať, lebo sa to vysvetľujeme už aj dlho a budeme si to vysvetľovať, ale práve preto, aby človek vošiel do podstaty kresťanstva. Do podstat, ktoré, bez ktorých sme my stratení sami. A my budeme vytvárať stratený svet a potom ho budeme ešte kritizovať, že aký je stratený. Vieš, tak keď ten otec kopne do toho dieťaťa a potom bude, že aké to dieťa neposlušné. Aké sa to dieťa búri. Ale to, že to ty robíš, že to môžeš, tak to nevidíš. Alebo aký má stav to dieťa. Ale ty, otec, ty za to môžeš. Ty to niekedy to už uvidíš, že ty za to môžeš, to dieťa. Alebo toto sa stane dieťaťu, ale to, otec, ty za to môžeš, že sa mu to stalo. To kedy uvidíš? Hej, že rozumiete, že to je potom hrozné. Že ešte tak ty si za tým, máš vysoké percento, že sa to stalo, ale
Nie, ja neviem, už to je bezmocnosť, hej. Ako čo, to už to je taký ako keby taká uzavretosť v nejakej takej, nie to bude v pekle až, také peklo na zemi, hej. Že teraz ty môžeš za nejaké veci, ty so sebou nič nerobíš, to dieťa sa správa, ako sa správa, má čo má, a teraz je to dieťa zlé, alebo neviem kto zlý, všetko, že to dieťa je také, aké je. No to je uzavretosť v takom nejakom kolorite, kde sa to celé pohybuje a nič. A je to také, ako kto z koho, ako sa ničiť, ako sa vyhovoriť, ako sa dorážať, ako sa doraziť nakoniec. A to je diabol, to je diabolová pasca. To je neskutočná diabolová pasca, ktorý sa to dá a nič. A ak sa nejde von z tej diabolovej pasci, skrze niečo, skrze duch, skrze kríž, to je dosť aj o kríži, a nepojde to bez ducha, tak nič. Tak sme diabolovej pasci. Svojho myslenia, svojich predstav. Máme predstavu a myslenie v pasci. Ja ako otec môžem mať predstavu a myslenie v pasci. A ja si myslím, že ja som farár. Však čoho som sa ja zriekol? Však ja žijem celý, iba taký život vrcholový žijem. Úrovni kresťanstva, rozumiete? Ale tá pravda mojho srdca je aká? Aký ten stav mojho srdca? Čo je v tom srdci, v tom stave? Hej, čo tam je? Toto je tá podstata. Toto je najpodstatnejšie, hej? Lebo toto dopadá. Dopadá to nevedome a podvedome najviac. Hej, lebo ten zverejnec, to dieťa, alebo neviem, kto, aj dospelý človek, to nevie tento dopad niekedy rozlíšiť. On nevie, že ani to ešte vidie, to už naozaj musí byť zrelý človek, zrelý Boží človek, to môže byť aj žena, aj muž, ktorý toto vie rozlíšiť, kto toto chápe, ktorý toto cíti, vníma, rozumie a vie s tým narábať. Ale väčšina s týmto narábať nevie. A preto je ničená. Alebo sa nevie voči tomu postaviť správne. Iba ten, čo tomu rozumie, sa voči tomu postaví správne. A ešte aj ten bude mať problém. Ešte aj ten bude mať problém sa postaviť voči tomu. Lebo to sú najväčšie ničenia. Lebo sú zhora. Lebo oni sú ako keby, že falošné, ako keby sme toho Boha Otca prevrátili naopak. Je to diabolské, prevrátiť to naopak. Toto presne robí diabol, prevrátiť to naopak, aby sa to takto doničilo a tak vlastne skúsilo všetko do pekla. To je cesta, hej, to je cesta diabla. Keď diabol vyhlási, že ja som cesta, hej, a naozaj my tou cestou ideme. Ale nie, že sme zlí, my sme tak stratení. My sme tak nevidíme, viete, preto ten duch, veď duch to ukáže, veď preto sa ponúka ten duch. Áno, že to, ten duch dáva aj kríž, že aj to cesto, že to je nejaký kríž, kto príjma mňa, príjma, či nie, napríklad veta o tom, kto nájde svoj život, stratí ho, a kto stratí svoj život, pre mňa nájde ho, že ako cítime za tým kríž, nie, ja cítim, nepôjde to bez ducha ten kríž, nejdem to viacej vysvetľovať, hej, čiže áno, nejde to bez toho, no nejde. Nejde, ale toto je už individuálne, kto ako čo sa postaví, kto ako čo do čoho nastúpi, kto ako sa nehá čím premôcť, kto jednoducho nechce ostať v tej pasci, na tej ceste diablovej, hoci sa modlí, hoci chodí do kostola, hoci neviem čo, hoci chodí aj sviatostiam, ale môže byť stále na ceste diablovej, stále. Toto nie je cesta Kristova, je to cesta diablova, alebo cesta Kristova je toto. Toto je je cesta Kristova. Samozrejme, že je to proces. Nikto nehovorí, že to nie je proces. Je to proces, ale proces, ktorý sa už dáva. To nie je proces na zajtra. To je proces na dnes. Ono to chce teraz do toho ísť. Nie zajtra, nie potom. Nie niekedy, však ešte si ostanem v tej svojej platforme života. Nie. Už nie. Už dnes. Amen. To je 4. do 5. To je od utorka do stredy. Od 17. do 17. To, čo bolo aj tu, čo sme sa modlili, tak bude sa dať aj v pravencii, dobre, my sme to tu už trošku aj mali, tak vy trošku viac viete, teraz sme to presťahovali do pravenca. Hej, to je presne to duha kríž. Hej, za tým je to takéto to pokánie, to hľadanie, ako, viete, ono, nie je to, že len popísať nejaký stav. Všetci sme zlyhali ako otcovia, každý jeden, by som vedel toľko vlastných zlyhaní povedať. A možno aj človek zlyháva a nevyhne sa niektorým chybám. A veď práve riešenie je vlastne, najväčším pokaním je, že ide z toho von. A von ide z toho, že človek rastie. Že ako rásť, to otázka, ako rásť. Že to nie je len povedať, že takýto je stav, ale potom ponúknuť ten rast, aby bolo možné z toho ísť von. Že beriem, veď toto je to, hej, čím to hľadá človek pre seba aj pre farnosť, ako teraz ísť z toho von. Dobre, pán farár, takýto sme a ďalej. No ďalej, poď,
poď ďalej, poď do týchto vecí a porastieš. Porastieš a dostaneš sa von, dostaneš sa inde. Hej, zdiali sme všetci, dobre, to by sme si mohli takto krížom krážom vykrikovať, niekedy to aj treba povedať. Tie naše zlyhania uvedomiť si, možno nás to niekedy až strasie, že Jemineňko a Žako, možno niekedy sa aj rozplačeme, možno niekedy nám je lúto. A dobre, ale nie seba lúto, že plačeme ako taká seba lútosť, že Jemineňku, ale je nám lúto nad tým stavom a tým všetkým, čo sme aj zle spôsobili. Ale ideme z toho von, neostaneme v tej zúfalej seba lútosti ako Judáš. Ideme z toho von ako Peter. Hej, o to tu ide, ako ísť z toho von. Hej, a to je riešenie pre každého. Nech sme boli akýmkoľvek otcom, akokoľvek zlyhali. Netreba sa splašiť a zláknúť vlastných zlyhaní. Treba ísť von a potom človek nemusí sa báť. Nikto z tých apoštolov nebol taký, že by nezlyhal aj ako otec. Každý z nich zlyhal ako otcovia. Aj Pavol zlyhal ako otec. Zlyhal, ale nemyslím teda ako duchovník, alebo zákonník a tak ďalej. Tak zlyhal, aj radikálne zlyhal, ale išiel z toho von. A toto je riešenie. Nie sa utrápiť vo vlastných zlyhaniach. My sa nemusíme utrápiť tam, keď niečo zistím, že Jemineňko. Ono, keď človek aj nemá tú cestu von, tak vtedy nie, že sa utrápia, ale sa nahnevá a začne sa hlavne na tých vrších, ktorí mu to možno znázorňujú, že zlyhali. Hej, to je tiež niekedy také riešenie, že kam to nikto ukáže a pozrieť sa to zrkadlo a zistí, že áno, že je to pravda, je to tak. Tak potom idete rozbiť to zrkadlo. Hej, rozbiť, ako rozbiť. To tiež sa niekedy deje, že ako ho rozbiť. Lebo mi tu niekto je zrkadlo, moja manželka mi je zrkadlom, môj manžel mi je zrkadlom, moje deti sú mi zrkadlom a ma štvú, aby som ich najradšej rozbil. Sa len ovládam, ako ich nerozbiť. Hej, ale chcem ich preto, že sa mi stali zrkadlom pre niečo. My sa aj máme stať zrkadlom, znamená výzvou. Výzvou na cestu, aby sme išli von. To tak Boh dopúšťa. To Boží duch dopúšťa, že my sa niekedy jeden druhému staneme zrkadlom. A to nás všeličo chytí, keď nám niekto nastaví zrkadlo. A možno chceme rozbiť, možno aj rozbijeme na prvý krát a potom na druhý krát už nie. Lebo už sme lepšie v tom vyučení, už to nerozbijeme, už to príjmeme to. Takže to my všetci sa takto profilujeme. Ja viem, že sú prázdniny a dovolenky, ja sa z toho teším a ja prajem naozaj tú adoráciu, som sa dal oddych. Len viete, od čoho najviac si potrebujeme oddychnúť? Od hriechu. Od toho stavu. Ja si potrebujem od tohto oddychnúť, od nejakých tých stavov. Lebo toto mučí, že ja chcem také prázdniny, aby som si od hriechu a od zla odýchol. Ja som zistil, že vtedy si najviac odýchnem, preto som ja nezrušil niektoré skutočnosti, nezrušil hlavne z tej platformy Ducha Kríža, ich neobmedzím, pretože ja si chcem odýchnuť, ale ja si chcem naozaj odýchnuť. Nie ísť do nejakej destinácii, pohrešiť si dobre, aby som si odýchol od Pána Boha, pohrešiť hriechy, napáchať niekde pri mori, alebo neviem, kde sa vám ponúka more príležitostí na hriech. Hej, more, také more sa vám tam ponúkne, teraz ísť odýchnuť do toho kňazstva, pohrešiť si dobre a vrátiť sa. Nie, toto nie. Ja si potrebujem práve od toho hriechu odýchnuť. No tak preto som nehal tie skutočnosti Ducha Kríža. Hej, Luisa Picareta potom o 2 týždne zase bude na fare na tému a potom 15. zase v kostole. To ešte potom poviem, keď bude k tomu bližšie. A ešte aj iné veci. Na budúci nám viacej budú cez prázdniny vo farnosti. Hej, kde bude možnosť sa zúčastniť? Hej, kde bude možnosť? Pretože ja si potrebujem oddychnúť od riechu, ja si potrebujem oddychnúť od zla a zistil som, že to ale nejako funguje, že na základe niečoho to funguje, tak človek to ponúkne potom aj iným. Hej, to už kto čo zoberie, ja neviem. Ja nedokážem prekonať slobodu človeka, ale zase dávať si navzájom ponuky je tiež pre mňa do nejakej destinácie, pre oddychnutie srdca, pre úľavu srdca, pre odpustenie, pre milosrdenstvo na srdci, hej, pre znovuzrodenie a tak ďalej. Je podľa mňa naozaj, to sú dobré destinácie. To sú pre mňa veľmi dobré destinácie a keď hovoríme o tých destináciách dovolenkových, tak nech sa páči. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.